Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko. Milí poslucháči rádia Naše Slovensko, vítam vás v našej pravidelnej relácii s názvom Pravda o činnosti ľudovej strany Naše Slovensko. Od mikrofónu vás pozdravuje Andrea Hudecová. Dnešný večer sa budeme zhovárať s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a nitrianským krajským predsedom, bakalárom Janom Kečkešom na tému Činnosť ľudovej strany naše Slovensko v nitrianskom kraji. Po hudobnom vstupe sme späť v štúdiu a vítam medzi nami poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a nitrianského krajského predsedu bakalára Jana Kečkeša. Prajem príjemný podvečer, vážení poslucháči. Ako už bolo spomenuté v úvode relácie, dnešnou témou bude činnosť ľudovej strany naše Slovensko v nitrianskom kraji. Relácia bude rozdelená na dve časti. V prvej časti sa budeme venovať hliadkam ľudovej strany naše Slovensko v nitrianskom kraji, a v druhej časti sa zameriame na ostatnú činnosť krají a problémy, s ktorými sa kraj potýka. Ako každý týždeň, aj dnešný večer môžete na nášho hostia adresovať otázky na telefónnom čísle 0902 792 929 alebo prostredníctvom mailu na adresu a teraz už odovzdávam slovo Jánovi Kečkešovi, aby nám predstavil činnosť hliadok ľudovej strany naše Slovensko v Nitrianskom kraji. Ďakujem za slovo, tak ešte raz zdravím vážení poslucháči, želám pekný podvečer. Čo sa týka činnosti ľudovej strany naše Slovensko v Nitrianskom kraji, tak okrem iného sa zameriavame na občianské hliadky, ktoré majú zabezpečiť slušný život a teda poriadok bežným občanom Slovenskej republiky. Tie naše vlakové hliadky začali minulý rok o takomto čase, asi prebehu apríla, vlakovými hliadkami na trase Nové zámky Levíce zvolen. Na túto trasu sme nastúpili potom alebo začali realizovať hliadky potom, čo bola napadnutá mladá študentka cigánskym asociálom a bola teda okradnutá na tejto trase. Naše hliadky začali v časoch, kedy veľa žiakov, či už základnej školy alebo strednej školy, nastupovalo na tento vlak a na trase teda z aj vystupovalo a samozrejme aj po týchto časoch, kedy sa vracali zo škôl. Čo sa týka, čo sa týka nejakých problémov, ktoré sme zaznamenali e, na tejto trase, tak môžem potvrdiť, že po nástupe členov v takejto hliadke členov ľudovej strany naše Slovensko e, sa znižila, výrazne znižila kriminalita. E, jednak tým, že bola prítomná aj policia pri našich hliadkách a jednak tým, že asociáli, ktorí teda nasadali v rôznych problémových častiach trasy, ako je treba obec loga a podobne, tak si nielen zakúpili miestenky, čo doteraz, alebo respektíve do príchodu hliadok, nebolo vôbec realizovateľné z ich strany, alebo, alebo dávali teda, dávali, rešpektovali teda ostatných účastníkov vlakových spojov. Čo sa týka revízorov, tak a vítali naše hliadky, pretože aj revízor je len človek a samozrejme bojí sa o svoj život, o svoje zdravie a chce sa vrátiť domov živý a zdravý, tak v prípade prítomnosti našich hliadok tie hliadky boli bezproblémové a žiadne výhrážky. takémuto revízorovi sa nediali. Študenti, to, že teda naše hliadky tam boli potrebné, vyplývalo aj z také spätnej odozvy, ktorú sme získavali, pretože naši členovia tieto hliadky nemohli vykonávať samozrejme každý deň alebo respektíve non-stop. Naši členovia sú zamestnaní, majú vlastné rodiny, voľné, voľnočasové aktivity a nemôžu teda sa stále venovať takéto činnosti. A v prípade, že naša hliadka absentovala, niekedy v týždni na takomto spoji, tak sme dostávali spätnú väzbu, či už prostredníctvom Facebooku alebo mailu, alebo prostredníctvom krstných predsedov, že stávajú sa výtržnosti, alebo respektíve asociáli si dovolujú viacej na študentov alebo na cestujúcich a na revizorov, viac ako keď sú prítomné naše hliadky v takýchto vlakoch. Samozrejme, čo sa týka našich hliadok, tak nehliadkujú len vo vlákoch, ale hliadkujú aj teda na staniciach. Či už vystúpili z predmetných spojov a hliadkovali po stanici, kde takisto bol bordel, špina, a teda sa tam neslušne správali voči ostatným občanom, takže aj takéto hliadky organizujeme. V náväznosti na to by som sa vás chcela spýtať, či sa aktivizujete aj v iných ako vlakových hliadkach v rámci mesta, obcí, Áno, samozrejme, takéto hliadky fungujú aj prostredníctvom My ich operatívne, alebo respektíve pracovne voláme motohliadky. Tieto motohliadky pozostávajú zase z členskej základne, z aut, a teda z členov, ktorí sú v týchto autách a navštívujeme obce, či už v okrese Nové Zamky alebo Nitra. Čo sa týka novozámodského respektíve Komárňanského okresu, tak asi najznáme, že sú naše hliadky v obciach Urbanovo a Dulovce, kde zase asociáli sa nevedia správať na ulici a strpčujú život slušným ľuďom, ktorí si tam platia dania. Častokrát je obecná mestská policia absolútne, absolútne bezmocná a mnoho razy ani nejakým spôsobom nereaguje na časté telefonáty slušných občanov, že teda asociáli kričia po ulici, majú na hlas hudbu, oblievajú sa tam vodou a proste sú tam aj rôzne iné excesy. Čiže vtedy naše hliadky pomáhajú a paradoxne vtedy sa aj ukážu príslušníci štátnej policie, kedy dané problémy vedia riešiť. Čo sa týka týchto motohliadok, tak pokračovali aj v Nitre na Telgarskej ulici. To je v meskej časti Mlinárce, tá je známa tým, že znova jedna jednosmerka je teda preplnená asociálmi, ktorí tam bývajú na čierno, je tam kopec autovrakov a bordelu. My sme na tejto ulici dokonca pomáhali aj zriadiť si taký domáci kamerový systém. Domáci preto, lebo ho má jeden teda pána na začiatku uličky a prostredníctvom toho kameruje, čo sa, čo sa deje na uličke. Samozrejme je to všetko označené v zmysle zákona a riadne. Títo občania na Telgarskej ulici a teda celých mlinárciach sa obracali aj na vedenie mesta, aj na teda mestskú policiu, ale aj však bezvýsledne. A paradoxne po našich hliadkách, keď sme tam začali, začali nejakým spôsobom hliadkovať a naši ľudia sa tam začali ukazovať, či už teda verejne v zelených košeliach alebo nie, tak až potom uh, prišla aj kriminálna polícia. Prišlo mesto zisťovať, koľko ľudí je vlastne nahlásených na trvalý pobyt, zistili, že aj autá už uh, nemajú nejakú platnú emisnu alebo uh, uh, technickú kontrolu. Čiže až vtedy až po tomto našom poukázaní na problém sa začali veci riešiť. Ale samozrejme, ako bol problém horúci, tak mesto zakročilo, teraz je to momentálne na ústupe a zase pociťujeme, zase máme spätnú odozvu od ľudí, že miestni asociály zase začínajú nejakým spôsobom robiť zle, takže aj v týchto dňoch plánujeme ďalšie motohliadky v týchto častiach, či už v okrese Komárna, nové zamky alebo respektíve vnitre. Čiže o tieto uh, nielen vlakové, ale aj motohliadky je záujem. Po, pozorujete z vášho pohľadu nejaké zmeny a efektivitu v týchto hliadkách? Správajú sa tie asociály inak alebo? Áno, samozrejme, pociťujeme to. Prítomnosti našej hliadky sú asociáli, buď sa slušne správajú alebo respektíve, respektíve sa poschovávajú a minimálne nejaké časové obdobie je poriadok. To je, to je bežná spätná odozva od ľudí. Keď sa niekde ukážeme, keď poukážeme, že tu sa proste nežije slušne a, a niekto tu vedia sociálny život, tak vtedy tie naše hliadky pomáhajú. Mňa by zaujímalo, ako taká hliadka samotná prebieha od začiatku. Čo sa týka peších hliadok alebo motohliadok, tak v podstate rozdiel len je v dopravnom prostriedku. Pešie hľadky pozostávajú minimálne z 5 členov ľudovej strany naše Slovensko, ktorí sú riadne označení a teda chodia po verejných priestranstvách a verejne prístupných miestach. Motohliadky chodia samozrejme na autách, ale niektoré úseky sa tiež realizujú na pešo. V prípade, že je nejaký problém alebo vidia nejakú skupinku buď podgúražených detí alebo niekedy aj nafetovaných detí, tak samozrejme volajú políciu. Keď vidia nejaké protiprávne konanie, tak v zmysle Ústavy Slovenskej republiky ho zastavia, zastavia útočníkov, respektíve ich podržia do príchodu policie, štátnej policie, ktorá už teda s nimi spraví poriadok a podávajú v tejto chvíli aj trestné oznámenie na páchateľa. Čo sa, týka, čo sa týka ešte tých hliadok, vidím, že našich poslucháčov téma, táto téma zaujala prichádzajú nám nejaké otázky, tak ak môžem, tak vám položím. Píše Nechom nám bačím. Palo. Prečo suplujete prácu policie, keď aj tak nemôžete zasiahnuť? O, paradoxne, teraz som na to zodpovedal, nesuplujeme prácu policie. My dohliadame na poriadok práve tam, kde policia nejakým spôsobom sa týmto problémovým miestam vyhýba. Či je to zámerne alebo nie, momentálne to súdni neviem ale naši členovia, alebo respektíve každý občan Slovenskej republiky, keď vidí protiprávny čin, protiprávne konanie, alebo respektíve keď vidí, ako sa koná trestný čin, tak má právo zasiahnuť, dovoluje mu to ústava. E, ostatné zákony mu do, dovolujú spôsob, akým to môže vykonať, čiže zadržať páchateľa, vyzvať aby upustilo takéhoto konania alebo rôznymi inými spôsobmi teda tomu zabrániť a samozrejme i hneď kontaktovať políciu Slovenskej republiky, tak ako to robia naši členovia hliadok. Máme tu ešte ďalšiu otázku. Píše nám Rado z Nitry, Ako ste získali podnety, kde treba robiť hliadky a kde teda ste žiadaní? Hmm, to je dobrá otázka. Chcem vyzvať aj teda prostredníctvom tohto rádia ostatných občanov, nielen Nitry, ale teda každého, každej obce, každého miesta, Uh, takéto poznatky, alebo respektíve nápady, kde robiť hliadky, kde nie, nám chodia prostredníctvom mailov, alebo prostredníctvom okresných predsedov našej strany, alebo prostredníctvom Facebooku. Čiže ten široký prúd ten mediálny je, len túto informáciu treba podať a uh, v nejakej vhodnej chvíli, alebo respektíve po určitej zorganizovaní uh, skupiny, skupiny členov tam vieme spraviť hliadku. Po prípade sa stretnúť s daným človekom, ktorú, ktorý teda takýto námed má, sa vieme stretnúť, pomôcť mu a teda dorešiť takúto problematiku. Plánujete alebo realizujete hliadky aj na nejakých verejných inštitúciách? No, tie hliadky na verejných inštitúciách paradoxne organizujeme v okrese Nové zámky. Tam bol problém hlavne v okolí pôšt, v okolí alebo respektíve v dátumoch, kedy sa vyplácajú sociálne dávky. To je, zdá sa mi okolo 17. až 20. dňa v danom mesiaci. Trebárs na pošte vo veľkých lovciach organizujeme pravidelne hliadku, len preto, pretože sme mali spätnú odvozu z pošty a od občanov, od občanov tejto obce že sa v týchto dňoch nedá ani vôbec ísť na poštu a nie to ešte nakupovať, pretože mnoho asociálov si tam ide predávky a svojim nevhodným správaním totálne strpčujú život. Naši členovia sa samozrejme postavia za takúto poštu alebo respektíve blízkosti jej a dohľadajú na poriadok a zase má to veľký účinok, pretože asociáli nie sú takí hluční, správajú sa slušne a v podstate vyberú si svoje dávky a nejakým spôsobom v tichosti pokračujú preč. Máme tu dosť často opakujúcu sa otázku, či plánujete hliadky aj v autobusoch? Asi ľudia tam zaznamenávajú nejaké problémy? Áno, najpaležejší spoj, ktorý, ktorý sme zaznamenali a na ktorom sporadicky hliadkujeme je v Zlatých Horavciach medzi časťou, mestskou časťou chyzerovce a teda mesto alebo centrum mesta. Takisto nám prišla spätná odozva od ľudí a požiadavka, aby sme tam robili hliadky. Je to tam neúnosný spoj, pretože v ranných hodinách tam asociáli, alebo respektíve do obiedných hodinách asociáli cestujú do mesta, kde sa celý deň nejakým spôsobom premrhajú a teda vracajú sa späť do Chyzoroviec. Čiže sledujeme dva spoje, kedy sú, také sú také najproblemovejšie. najproblémovejšie. Mesto Zlaté Moravce zriadilo aj tzv. romskú hliadku, ktorá má chodiť v takomto autobuse a teda aj po, po obci, po Chyzerovciach a má dávať pozor na poriadok a umravniť nejakým spôsobom týchto asociálov. Tu z hliadku samozrejme robia a cigáni z miestnej osady, z miestnych izeroviec. A paradoxom je, v prítomnosti takéto hliadky, a, ktorú vykonávajú platení cigáni, sa stala, stal trestný čin, alebo prospektíve miestni cigáni v autobuse pred hliadkou chlapca, ktorý cestoval do školy, má z toho traumu do dnes, autobus nechce vidieť a od tej doby cestuje do školy na bicykli, či prší alebo nie. Určite mu to neprospelo v ďalšom vývine a teda takýmto spôsobom sa bude vyhybať autobusovým spojom. Naši členovia tam nastupujú a teda snažíme sa vyhľadať aj na najproblémovejší spoj má to zase účinok, pretože pri tomnosti našich hliadok si aj uh, miestni cigáni kupujú lístky. Ono je to takým možno verejným tajomstvom, ale ak revízor nastúpi do autobusu a nájde uh, niekoho, kto si nezaplatí cestovný lístok, tak paradoxne vodič autobusu dostane pokutu, respektíve je mu daná zrážka z omzdy a v prípade, že je viacej takýchto ľudí, ako v prípade spojov, kde chodí veľa, veľa cigáňov, veľa sociálov, tak autobusárovi ozaj zostane nejaká minimálna mzda, a nie je to lukratívna práca rozhodne pre nikoho. A na tomto spoji v Zlatých Moravciach sa odohrali aj také veci, že autobusár si našiel totálne povracaný autobus, našli sa tam nejaké otvorené plenky pod sedačkami a a nikto, okrem asociálov, týmto spojom nechce chodiť. Nie je to rentabilný spoj a pre tých autobusárov, ktorí sa teda točia, je to ozaj rizikový, rizikový spoj a ja obdivujem tých ľudí, ktorí to ešte stále vykonávajú. A práve preto sú tam naše hliadky, aby takýmto ľuďom sme pomohli, takýmto ľuďom sme pomohli prežiť tú prácu dôstojne a teda aby sa vedeli vrátiť domov živí a zdraví. Lebo aj keď ten vodič napomenie miestneho asociála, miestneho cigáňa, aby teda prestal robiť zlé, aby si zaplatil lístok, aby teda sa nebili autobusa a neovracali mu celý autobus, tak vonku čaká 20 ďalších cigáňov a povedia, no domov sa živí nedostaneš. Ja sa nečudujem tým autobusárom a preto sú na mieste naše hliadky súčasný systém nedokáže zabezpečiť slušný život ľuďom, bežným smrteľníkom, ktorí sa snažia za nejakú plácu vyžiť a preto im musíme pomôcť my vlastnou činnosťou, ktorú robíme zadarmo, bez akýkoľvek pláci, proste len na, je to všetko odhodlanie našich členov. Čiže tie vaše hliadky tak ako sme poznamenali, zbudzujú rešpekt voči istej vrstve obyvateľstva na našom Slovensku. Chcela by som sa ešte spýtať, keďže všetci vieme a chodívame každodenne nakupovať do obchodných centier, či, či sa presuniete aj tam, alebo, alebo plánujete niečo takéto, či ste už niekedy realizovali nejakú hliadku aj vlastne v, týchto, v týchto centrách? Áno, asi najviac medializované naše hliadky alebo respektíve problémy sú v obchodnom centre Mliny Nitre. Samozrejme, na tejto na na pôde nemôžeme chýbať, pretože nejako okolo decembra sme zaznamenali aj požiadavky ľudí, občanov, že by sme mali zasiahnuť aj tu. A neboli to len ľudia, ktorí nakupovali v mlinoch alebo respektíve v galérii v Nitre, ale boli to aj predávačky, ktoré dennodenne zažívajú to, že sú im veci z predajní a konec koncov to maňko musia zaplatiť oni sami. Takisto tie pláce nie sú tam nejak bohojaké dobré a keď ešte predávačka má, má doma živiť rodinu a platiť, platiť veci po nejakom asociálovi, ktorý tam vykradne pol predajne, to sa nám nevzdá práve vhodné riešenie. Konec koncov títo, títo asociálie aj posledné prípady ukazujú, že na záchodoch prepadávajú. Posledný prípad bol mladá žena, 18-19 ročná, vybrala si z bankomatu hotovosť, išla na záchod, zobudila sa v záchranke. Ďalší prípad bol, niekde hore sú stánky s občerstvením, mladý pár, 15 alebo 17 ročný, boli spolu na rande, hey, ako, ako sa tomu hovorí. Uh, miestni cigáni začali škaredo a opozlovo sa správať uh, partnerke uh, alebo respektíve mladej devčine. Frajer mladých haléniskos ju zastál a takisto skončil s niekoľko dňovou uh, lehotou liečenia. Uh, takisto sa podávajú trestné oznámenia uh, o týchto občanov, ale policia to nerieši. My sme nastúpili do týchto mlynov a teda do okolia, kde sa najviac pohybujú asociáli. Samozrejme nastúpila tam aj polícia, zrazu začala mať o to záujem jedna televízia, kde moderátorka, alebo respektíve redaktorka naháňala cigáňov až k ním domov. A práve toto je to, čo zbudzuje u nich nejakým spôsobom väčšiu agresivitu takéto nevhodné riešenie. Naše, hliadky zbudzujú rešpekt, zbudzujú a rešpekt a samozrejme budú. A môžem povedať už dnes, že mali sme niekoľko prípadov, kedy naša hliadka doslova zabránila trestnej činnosti a, a takýchto páchateľov, prevažne teda cigáňov, odozdala SBS karom a boli zobratí policiou. Ako to samozrejme na Slovensku končí, alebo respektíve v týchto šlapajách, tak po niekoľkých dňoch zase tí istí cigáni v tom istom nákupnom centre v obdobných obchodoch kradli a zase, zase boli naháňaní SBS-kou. Čiže o to sú naše hliadky potrebnejšie a snažíme sa ich teda robiť v čo najväčšom teda nejakej, v čo najväčšom množstve, ale ešte raz pripomínam, naši členovia takisto majú svoju prácu, z ktorej musia žiť a svoje rodiny, čiže nemôžu suplovať prácu policie dennodenne, ale vykonajú to v tých časoch, ktoré sme teda vybrali a analyzovali, že sú najhoršie a najviac, najviac prípadov trestných činov tam prichádza. V náväznosti na to by ma zaujímalo, ako na vás reagujú príslušníci policajného zboru, keď sú privolaní k takémuto incidentu? oni to nahlas nepovedia, alebo respektíve nemôžu to nahlas povedať, ale pri strete samozrejme s našimi členmi badáme, že teda musia nás legitimovať, musia legitimovať naše hliadky, ale potom povedia, no chalani, vykonávate to dobre, my takú právo moc nemáme. Je to paradoxné počuť z policajta, tlapkajú im po pleci a povedia, no teda držte sa, keby niečo volajte, ale nevidíme, nevidíme nejakú šikanu zo strany policie, ale je smutné, že teda musia naši členovia takúto činnosť vykonávať a nevykonávajú, alebo respektíve nariadení, nadriadení a policajtom nedovolia vykonávať takúto činnosť a teda poriadne riešiť prestupky a sociálov. ďakujem a opäť sa počujeme po hudobnom bloku. A sme opäť v štúdiu. Ak dovolíte, vrátim sa ešte k hliadkám, nakoľko nám poslucháči neustále zasielajú k tejto téme otázky. Píše nám Michal Spaláriková. Veľmi vám fandím a chcem sa opýtať, či, či sa vašich hliadok môžu zúčastňovať aj sympatizanti strany. Ďakujem Michal za otázku. Žiaľ, v dnešnej dobe sympatizanti takúto činnosť vykonávať členmi nemôžu. Ale ak má záujem, staň sa členom ľudovej strany Naše Slovensko, pridaj ruku k dielu a pomôž nám nejakým spôsobom sa zapojiť do tejto činnosti a teda robiť hliadkovú činnosť aj s nami. Ďalšiu otázku e, máme od Márii z Komiatic. Som veľmi rada, že sa do, že túto tému zaujímajú aj ženy. E, stredla som vašu hliadku vo vlaku a chcem vám týmto poďakovať, lebo vďaka vašej hliadke som sa vo vlaku cítila bezpečnejšie. Budete opäť znova hliadkovať vo vlakoch? Áno, to je bežná reakcia ľudí, teda, ktorí majú reálne skúsenosti s našimi hriadkami. Nie je to bratislavská kaviareň, ktorá proti ním iba nejakým spôsobom síčí a nevie si predstaviť, ako sa žije nielen na východnom Slovensku, kde, kde teda ten život v okolí osad nie je ľahký, ale už aj na južnom Slovensku, a kde sú takéto problematické osady, či už okresa okrese Levice alebo okolo Šiach, Želiezoviec alebo respektíve na e, juhu, juhu, teda kraja, aj v oblasti nových zámkov a tak ďalej. My chceme opäť nastúpiť do vlakov a zase vykonávať takúto činnosť. Všetko, hovorím, záleží od našich kapacít, ale e, sústavne na tom pracujeme, aby sme sa tam vrátili a teda pomáhali slušným ľuďom na Slovensku. Ďalší poslucháč Roman z Galanty, e, nám tiež poslal otázku v tomto istom zmysle slova, či vlastne hlásite návrat do vlakových hliadok, áno, čiže... Áno, áno, v tomto prípade áno, a keďže Roman je z Galanty, tak odporúčim mu nejako kontaktovať krajskou predsedu Trnavy, mojho kolegu parlamentného poslanca Drobného, ktorý teda má Trnavský kraj na starosti a kompetentný je v tejto oblasti sa vyjadriť. On. Píše nám ďalšia žena, je to podpísaná Etina Spoltára, je otázka znie, ste za tie hliadky aj platení? No bohužiaľ, alebo respektíve naši členovia to robia samozrejme zadarmo, bolo to tu už aj spomenuté, robia to na vlastné triko, na vlastné nebezpečenstvo a zadarmo, len preto, že to chcú a chcú teda prispieť k tomu, aby sa ľudia na Slovensku nebáli chodiť či už na verejné priestranstva alebo teda cestovať rôznymi spojmi, či už vlakovými alebo autobusovými. Otázok je naozaj k, týmto, k, tejto téme, k vlakovým hliadkam a vôbec hliadkam všeobecne dosť. Ja by som túto tému, ak dovolíte, uzavrela a pokračovala by som ďalšou témou, vlastne druhou časťou nášho rozhovoru, ktorou je ďalšia činnosť v kraji. Akú ďalšiu činnosť v kraji vyvíjate a prípadne, či sa zaoberáte nejakými problémami, ktoré sú špecifické pre tento daný kraj, ja zo svojich poznatkov viem, že v, Nitri, v Nitrianskom kraji, konkrétne v Nitre, je horúca téma Jaguár. Viete nám k tejto téme niečo bližšie povedať, či sa o ňu zaujímate a aké, aké reakcie sú z vašej strany na konkrétne na ten, tento problém? Áno, čo sa týka Nitrianského kraja, tak si myslím, že sme dobre organizovaná politická strana, ktorá teda sa zaujíma o všetky palčivé problémy a snaží sa pomôcť ľuďom a snaží sa nadopnúť ten stav, aby ľudia na Slovensku sa mali dobre a prvom rade teda Slováci. Čo sa týka Jaguaru, Land Roveru, tak je známe, že ja som kritikom tejto investície, tzv. strategickej investície, ktorá prišla do Nitry, respektíve ktorá, ktorú vláda Roberta Fica sem smerovala, pretože v Nitre je veľmi malá miera evidovanej nezamestnanosti za minulý rok alebo respektíve v tomto období sa pohybuje pod 3 To znamená, že zo 100 ľudí e, nerobia traja a dobrovoľne nerobia traja, čo je veľmi mizivé percento. Jednak táto fabrika, na ktorú sme sa podielali my všetci, tými poplatníci, e, štátnym stimulom, ktorý predstavuje výšku 650 miliónov eur, čo nie je absolútne žiadna malá suma. Do tejto sumy nie sú započítané napojenia na rozvodné siete, napojenia na teda nejaké, nejaké vodovodné pramene, ktoré, ktoré Nitra musela absolvovať, zmena dopravnej obslužnosti, zmena infraštruktúry, to všetko tam zahrnuté nie je, čiže tá investícia sa pohybuje, alebo respektíve ten štátny stimul sa pohybuje v ďaleko väčších číslach a hlavne sa pohybuje v regióne, kde teda nemá zmysel, aby to bolo zamestnávaných, alebo respektíve Potenciál zamestnaných ľudí je tu mizivý. Čo sa týka nejakých ďalších krokov, tak už bola jedna škola zbavená, zbavená z riadovateľstva zo, zo strany kraja, čiže už je súkromná len pre tento účel. A ak si pamätajú aj poslucháči nášho rádia, tak v minulosti Robert Fico, bývalý predseda vlády, vyhlasoval, že sem vlastne nejako láka investíciu, pretože všetci vieme, že bola súťaž medzi Maďarskom, Rakúskom a Polskom. paradoxne sme to vyhrali my ako najmenší hráč v tejto súťaži. Láka sem investíciu, ktorá ľuďom ponúkne platy okolo 1800 eur. Hej, potom sa to znižilo na 1200 eur, 1000 eur. A realita je taká, že ľudia, ktorí zastupujú Jaguar Land Rover, robia súčasnosti nejaké pohovory alebo respektíve propagujú tu pracovné miesta za 650 eur hrubom. Dávajú viem, že nejaký 50 eurový alebo 40 eurový poplatok za cestovné, čo, sa, čo je absolútne nereálna odmena za prácu v Nitre, pretože Nitre je takýto záujem alebo respektíve o prácu s, takou, s takýmto platovým ohodnutením už dávno nie je. No a nastala situácia, že keďže ani v Nitre, ani teda z východného Slovenska ľudia nemajú záujem o takúto prácu, tak investor, kvázi strategický investor, musel, alebo respektíve sa snaží zamestnávať ľudí z Balkánu. Bavíme sa o Srboch, o Rumunoch, o ľudí z Čiernej hory a tak ďalej. Viem, že podľa nejakých zdrojov informácií sú do tohto procesu volaní aj ľudia z Vietnamu a bavíme sa o nejakých stovkách až tisíckách ľudí. A je to vidno v Nitre, pretože bezpečnostná situácia v Nitre sa radikálne zhoršila. Známa diskotéková ulica, Mostná ulica, asi ju poznajú nielen obyvateľe Nitry. Uh, tam sa stala ulica, ktorá je plná výtržnosti, kde kedy si stačilo jedno policajné auto na celú noc, alebo respektíve na víkend, aby hliadkovalo. V súčasnosti sa bavíme o desiatých hliadkách. Stále sú tam problémy. Či sú to bytky, napadnutia chladnými zbraňami, uh, to sa týka Mostnej ulice. Ďalej máme ďalšie periferné časti, respektíve sídliska, kde sú ubytovne. Známe sú Krškany, ja som rodený Krškančan, takže mi záleží aj na tejto mestskej časti. Je tam ubytovňa s Rumunmi. Dnes už zatvorený obchod bývalej jednoty. Boli tam nejaké krádeže, napadnutia od Rumunov. Viem, že tam boli teda aj nejaké fyzické útoky na predávačky, na vedúcu predajne, kde mala, zdá sa mi, že rozbité obočie. Čiže vidno, že títo ľudia, ktorí tu robia za doslova mizivú mzdu, večerou o večerných hodinách sú doslova neriadené strely a robia tu problémy. Mesto alebo mestskí poslanci chcú alebo chceli zabrániť, aby sa nejakým spôsobom zvyšovala kriminalita okolí, okolí podnikov, diskoték a tak. A spravili to tak, že všetky podniky, či už to boli krčmi, puby alebo reštaurácie, zatvorili proste o druhej hodine. A spôsobili to, alebo v respektíve dosiahli to zmenou VZDNK. Ale e, nikto si neuvedomuje ani z mestských poslancov, zo všetkých mestských poslancov, ktorí za to hlasovali, ani z vedenia mesta, že tu sa odkladá problém na druhú kolaj. Čiže v okolí ubytovní stále budú problémy, stále tam budú narastajúce odpadky, zvyšujúca sa kriminalita a ozaj vidno aj podľa tých reakcií ľudí, že záleží im na svojom živote a zdraví a bezpečnosti a už dnes majú reálnu obavu o svoje deti alebo respektíve ženy sa tiež aj na naše hliadky obracali, že sa boja po 10 hodine alebo respektíve keď sa zvečerí chodiť von, že majú strach, keď ide okolo nich tlupa nejakých 20 Rumúnov alebo respektíve nie-slovenských hovoriacich ľudí a rôznymi opozdlými pohľadmi teda takéto ženy obťažujú a zatiaľ je to pri tých pohľadoch. Hej, vieme aj o fyzických útokoch, tých je menej, ale... Ten narastajúci trend hovorí, alebo respektíve už sa teraz ukazuje, že, že to bude narastať a tá bezpečnostná situácia v Nitre bude rozhodne zhoršená. Čo sa týka, čo sa týka tej konkrétne mesta Nitri, máte, teda, máte, máte poznatky k tomu, že tá pracovná, lacná pracovná sila sa do Nitri dovážať bude ešte vo väčšom množstve? Majú sa obyvatelia mať predtým na pozore? No potom, ako je súčasná politika mesta Nitry alebo vedenia mesta Nitry naklonená k tomu, aby všetok mestský majetok skoro doslova do písmena odpredalo zahranič respektíve zahraničným, ale podnikateľom, ktorí robia takéto a ponúkajú takéto služby, čiže ubytovanie a lacné ubytovanie, či už to boli lodné kontajnery pod hradom, či už sú to rôzne periférne hotely alebo respektíve firmy, ktoré sa zmenili na hostely alebo, alebo mestskí poslanci potom ako, aby som bol teda presný, tak my sme vyšli, alebo my sme naša strana iniciovala petíciu za to, aby mesto neodpredávalo svoje nehnuteľnosti podnikateľom za tým zámerom, že títo podnikateľi alebo fyzické osoby tam zriadia ubytovne. Samozrejme, aby sme my nemohli zožať nejaký úspech alebo aby nám nemohli pripísať nejakú takúto iniciatívu, tak mestskí poslanci si na jednom zastupiteľstve, bolo to minulý rok, zdá sa mi, že v lete odklepli takú deklaráciu, že sa zaväzujú, že nebudú nehnuteľnosti ponúkať na odpredaj teda podnikateľom za účelom aj teda takéhoto zároku, čiže prenajmu alebo respektíve vytvoreniu sociálnych ubytovní. A len o pár bodov neskôr, čiže v rádo desiatkách minútach bývalú, bývalú nehnuteľnosť v Usaplu v Krškánoch odklepli jednej stavebnej firme v Nitre, aby teda zriadila ubytovňu v tejto, v tejto, budove. Hej. Čiže tá schizofrénia mestských poslancov v Nitre je zjavná a sami nevedia, nevedia čo konajú. Čiže mesto, mesto a mestskí poslanci sa stávajú k tomu tak, že tieto lacné pracovné sily vítajú. Zrejme, zrejme vítajú, možno, že niektorí poslanci sa stretnú s, s, ľuďmi a teda ľudia im budú tlmočiť ich požiadavky alebo respektíve potreby alebo respektíve reálne skúsenosti, aké sú s takouto vlastnou pracovnou silou, ktorá bohužiaľ v Nitre zatiaľ nemá miesto, aj keď to bola vybudovaná akože strategická fabrika. Každopádne bude sa to pritvrdzovať a musia sa prijať účinné opatrenia aby sa zabranilo teda, rozširovaniu ďalšej hlasnej pracovnej síly, najmä z Balkánu alebo respektíve z Vietnamu, lebo ako som spomínal na začiatku, dnes sa rodičia boja o svoje deti. Zostáva to pri pohľadoch sa tam fyzických útokoch, ale ten trend je narastajúci. Čiže keď dnes niekto pôjde, respektíve mladý pár von, keď sa zvečerí, to neznamená, že sa aj vráti domov. Čo sa týka, čo sa týka vaš, vašej pozícii v ľudovej strane naše Slovensko, ste Nitriansky krajský predseda. Okrem okresu Nitra máte pod sebou aj iné okresy? Áno, v súčasnosti Nitriansky krajský klub má na starosti 6 okresných klubov. 6 preto, pretože Nitranský kraj má 7 okresov, ale okresný klub Nové Zamky a Komárno je teda z nejakých dôvodov spojený. Ide o to, že v Komárne nemáme až takú značajúce členské základne, ktorá zatiaľ by mohla byť samostatná, ale inak fungujeme perfektne vo všetkých okresných kluboch. V každom okresnom meste naši zastupcovia, teda zastupcovia našej strany sa zúčastňujú mestských zasúbiteľstiev, zbierame informácie od ľudí, robíme rôzne akcie, či už právne pomoci alebo akcie pre verejnosť, či už vnútrostranické, alebo teda aj na vonok strany pre verejnosť. Čiže nemôžeme hovoriť o tom, že by nás nepoznali v niektorých okresoch. Práve naopak, my sme takí transetéri a snažíme sa byť stále transetermi a vyťahovať aj také palčivé témy a riešiť ich. Len aby sa vyriešili a ľudia boli spokojní. Nielen v Nitranskom kraji, ale myslím si, že môžem povedať aj za mojich kolegov, ostatných krajských predsedov, že nám záleží, teda, ako ľudia žijú v každom na Slovensku. Dovolím si vás na chvíľočku prerušiť a ja chcela by som opätovne vyzvať poslucháčov, aby aj k tejto téme zasielali otázky e, formou SMS-ky na telefónne číslo 0902 792 929 alebo prostredníctvom mailov na adresu ľose naše slovensko zavinač rádio naše slovensko.sk Počujeme sa po krátkej hudobnej prestávke. A sme späť v štúdiu po našom hudobnom okienku. Ja by som vám chcela položiť otázku, ktorá zaujíma konkrétne aj mňa. Ako si predstavujete príchod zahraničných investorov na Slovensko? Tak aby som uviedol na začiatok, my v Lodovej strane naše Slovensku nie sme proti príchodu zahraničných investorov na Slovensku, ale samozrejme ten príchod musí byť výhodný pre nás, pre Slovensko, pre Slovákov, po prípade pre ľudí, ktorí, ktorí v tých daných fabrikách alebo v fabrikách a budú stáť. A samozrejme nesmieme smerovať fabriky alebo výrobné haly na úrodné polia. Lebo po pár rokov, či sa nám to páči alebo nie, každý investor odíde alebo nejakým spôsobom ukončí činnosť a nám zostanú len oči preplač, pretože na betónovej ploche alebo respektíve ale na úrodné plodiny, ktoré môžu živiť nás a naše deti proste raz nebudú. To je, to je realita, to je fakt, nie je nejakým spôsobom zahmlievanie niečoho. My sme s kolegami a, ľudovej strany naše Slovensko, respektíve v našom poslaneckom klube, s kolegom a, teda Uhríkom Beluským a Kotlovom predložili návrh zákona, kde by sme, alebo kde by a, štát musel investovať všetky takéto investície na východ, Slovenska, alebo respektíve na stred Slovenska, do okresov, ktoré sú zapísané ako znevýhodnené okresy, kde je veľká miera evidovanej nezamestnanosti a kde ozaj ľudia buď musia odísť, alebo vycestovať za prácou, či už na západné Slovensko, alebo do zahraničia, alebo ozaj tam nič nie je. Čiže do týchto okresov e, by sme jednak nemuseli príjmať ľudí z Balkánu alebo z e, tretich krajín, a ľudia by mali prácu. Ľudia by mali prácu, mohli by si teda uh, sa tam zamestnať za relatívne lukratívne mzdy v týchto okresoch a nemuseli by odchádzať za prácu do zahraničia, respektíve na západné Slovensko. Čiže my si to takto predstavujeme a vidno, že náš návrh zákona mal nejakým spôsobom do hru, alebo uh, bol, uh, respektíve si ho všimli uh, orgány, ktoré teda, alebo respektíve, uh, respektíve si ho všimlo šilujú ľudia, ktorí majú na starosti tieto investície, pretože už teraz sa hovorí, že na východné Slovensko prichádzajú do okolia Košíc investori, teda, ktorí budú zamestnávať prioritne Slovákov. Čiže stačí na to, aby sme v parlamente predložili takýto návrh zákona, aby sme odprezentovali, aby sme povedali tej vláde, ktorá tu je a ktorá sa tvári, že všetko je a pritom a takýmto spôsobom narúšajú ekonomické vzťahy na Slovensku. Stačí, aby sme predložili, nesmerujeme investície na západné Slovensko, tam, kde budeme musieť dovážať lacnú pracovnú silu, akože to je smiešné, pretože dovážať lacnú pracovnú silu na Slovensku, kde je reálne, tam zdá dosť nízka, je, je také úsmevné, ale je to realita a smerujeme tieto investície na východné Slovensko, alebo respektíve do doslova hladových dolín, kde nie je práca, aby tam ľudia teda mohli aspoň ako tak slušne žiť a nemuseli utekať zo svojich domovov. Uh, myslíte si, že uh, týmto vašim zákonom uh, docielite aj to, že mladí ľudia budú cestovať uh, menej do zahraničia za prácou? Ja si myslím áno, keby sa to, keby sa to normálne naplňa respektíve, a respektíve dvakrát by sa premyslela taký, takýto príchod a strategického investora alebo akéhokoľvek investora, tak rozhodne by sme docelili ten stav, že by ľudia nemuseli odcestovať za prácou a respektíve by sme ich vedeli udržať na Slovensku, kde by miniali svoje peniaze, kde by teda si zakladali rodiny, pretože dneska bez rodín žije veľa mladých ľudí a túto otázku si položí až teda, keď je v nejakom produktívnom veku, kedy už rozmýšľajú ozaj, či budú nejakým spôsobom ďalej kariérne raz alebo nie. A to je smutné, že na Slovensku sa otázka rodičovstva respektíve je zanedbávaná pred nejakým kariérnym rastom a tak vyzerá naša demografická krivka na Slovensku. Čo sa týka poslucháčov, máme tu otázku, ktorá smeruje priamo, priamo do mesta Nitry a je to aj od občana pána Jana z Nitry. Jeho otázka znie, plánujete postaviť kandidáta na primátora v Nitre? A dokážete tým zastaviť tú smerackú rošadu, ktorá je v tej Nitre? Ďakujem za otázku. Čo sa týka kandidáta na primátora do Nitry, tak spolu s kolegami nad tým nie, že premyšľame, ale teda rokujeme intenzívne, aj keď sa už volebná kampaň nezadržateľne blíži. A keď, takéto, keď takýto krok budeme publikovať, tak určite teda to budeme publikovať prostredníctvom našich novín, ktoré v Nitre roznášame ktoré majú Formát A5 a určite budeme robiť aj tlačovú konferenciu, takže takéto rozhodnutie určite bude mediálne, mediálne zachytené. Keďže, keďže ste v takomto rozsiahlom rozložení v Nitre, čo sa týka priestorov, viem, že ste mali problém s prenajímaním priestorov od rôznych inštitúcií na rôzne vaše podujatia. Zmenilo sa to po voľbách do samozprávnych krajov, alebo to zostalo stále v takej istej situácii, ako to bolo pred nimi? Áno, my sme sa ocitli v Nitre, a nielen v Nitre, ale v celom Nitranskom kraji v takom záhadnom, záhadnom štádiu, kedy primátory miest alebo respektíve obcí nám nechceli prenajímať priestory. Uh, obecné alebo mestské priestory, čiže priestory občanov mesta. Uh, je absurdné, že o nich rozhoduje len jeden človek. Ja si pamätám na situáciu, kedy uh, sme mali robiť meeting v Nitre, uh, v, alebo respektíve mali sme predstavovať kandidáta na predsedu vyššieho územného celku v Nitre, uh, kolegu Milana Uhríka. Vtedy sme mali zarezervovaný uh, priestor v uh, Akroinštitúte v Nitre. Vieme, že tento Akroinštitút patrí pod uh, ministerstvo pôdohospodárstva, čiže riadený, je riadený sns -kov ministerkou teda za, za tento rezort. Na poslednú chvíľu, dve hodiny pred konaním tlačovej konferencie nám tento priestor zrušili a len s pomocou teda známych sa nám podarilo zohnať rýchlo náhradný priestor. Takisto to bolo aj v prípade primátora Dvonča, ktorý som osobne bol teda za ním a požiadal som o priestor, povedal, nie je problém, požel, dajte si žiadosť, bude vám vyhovené samozrejme teda kampaň. Podali sme si na to ruku a realita bola taká, že teda nie, nedá sa takýto priestor ani žiaden iný priestor prenajať, pretože kotlebovci, hej, v tomto prípade. Momentálne bojujeme takisto s mestom Topolčany, kedy doslova primátor Baláš z okolnosti krajský poslanec diskriminuje nášho okresného predsedu len za to, že je členom strany a na rodinnú oslavu si chcel teda požiadať a žiadal si e, Mestský úrad Topolčany o prenájom priestorov, Mestský úrad Topolčany a teda aj na zastupiteľstve to oznelo na základe toho, že je členom politickej strany a členom teda nie je tej správnej politickej strany, uh, mu žiaden priestor nikdy, nikdy nedá. Čiže takáto je realita v Nitranskom kraji, rovnaké to bolo aj na niektorých obciach a podobne. A netýka sa to len priestorov, ale pri tej, keď sa môžem vrátiť, ak dovolíte, ano. kampani do samozprávnych krajov, tak takáto bola situácia aj s na, roznosom našich uh, predvolebných letákov, respektíve novín. Ak sme, ak sme na poštu odozdali všetky noviny, všetky materiály, ktoré sme chceli rozdať nielen v Transkom kraji, tak pošta nám na základe politickej objednávky zase, je to, patrí, pošta patrí pod ministerstvo telekomunikácií a teda dopravy, pod ministerstva Airshake-a, zase nominanta Maďarského mostu, tak nám všetky noviny vrátila naši členovia za dva týždne museli rozdať a rozniesť extrémne množstvo novým po celom kraji. Ja im týmto sa ešte raz chcem poďakovať, lebo ten výkon, čo dosiahli, bol neuveriteľný, neskutočný. A síce sme sa nedostali do všetkých schránov, ako sme plánovali prostredníctvom pošty, ale aj tak sme dosiahli vynikajúce výsledky. Keďže ste spomenul krajské voľby, chcem sa spýtať, ako ich hodnotíte? Čo sa týka krajských volieb, tak teda sa vrátime do tohto obdobia. My sme v Nitre stavali teda kandidáta na predsedu samozprávneho kraja, kolegu Milana Ohríka a stavali sme poslancov za jednotlivé volebné obvody. Čo sa týka nejakého úspechu, tak Milan Uhrík ako kandidát prvýkrát kandidoval teda na túto pozíciu, získal 25 000 hlasov z Nitranského kraja. Podľa mňa je to neskutočne dobrý výsledok. A samozrejme ako jediný z uh, kandidátov na poslancov obhajil post uh, poslanca Nitranského samozprávneho kraja, čo som veľmi rád, pretože tie problémy, ktoré máme, alebo respektíve s ktorými sa stretávame, môže preťažiť a do svojej práce. A to sa aj deje. To sa aj deje. Uh, či už je to v podobe rôznych uh, kaos, ktoré vyťahuje zo zastupiteľstva Nitranského kraja, ktoré ako vidíme sa uh, ich bude pribúdať, pretože má, čo, má čo sa stále čo ukazovať ale jednak aj to, že bol teraz zvolený za podpredsedu komisie kontroly, čiže ako opozičný poslanec bude mať možnosť dohľadať na všetky uznesenia, ale respektíve všetky nariadenia, ktoré sa nesplnili a teda môže to cez túto komisiu ísť a predkladať do zastupiteľstva. Čo sa týka jeho práce, tak môžem spomenúť, prednedávno sme písali do našich stranických novín článok o tom, ako sa na internáte v Nitre pri jednej strednej škole opravoval v podstate tento internát, alebo respektíve robili sa tam práce bez papiera. To znamená, že jedna firma vyhrala výberové konanie, ale robila všetky práce a všetky náklady bez akéhokoľvek oprávnenia, bez podpisu zmluvy tá smeradská časť na zasúpiteľstve nebola ráda, respektíve tým, že neprešlo prvé uznesenie, že tieto peniaze sa im, tejto firme preplatia ako zhodnotenie majetku a tam sa bavíme o čiastke viac ako 350 tisíc eur. Milan Uhrík teda vystúpil s týmto a malo veľmi dobré podklady k tomuto, k, tomuto, k tejto kauze. A keďže jeho predošla práca v bansko bistrickom samozprávnom kraji, kde by teda vykonával funkciu riaditeľa, tak je pre neho nemysliteľné a pre každého človeka, ktorý sa stretol s verejnou funkciou alebo respektíve bol zamestnaný v takejto verejnej inštitúcii je nepredstaviteľné, aby sa doslova narábalo šuflikánsky s peniazmi daňových poplatníkov, to znamená bez nejakých zmluv, dodatkov alebo respektíve bez fakturácií len tak na ruku a na základe dobrého slova sa niekomu vyplácali peniaze peniaze daňových poplatníkov. Takže je to nepredstaviteľné a ja som rád, že aj s takouto kauzo vyšiela. A respektíve aj sme prostredníctvom našich novín mohli ľuďom otvoriť oči a ukázať, ako sa šafári teda na Nitranskom samozprávnom kraji s peniazmi všetkých daných poplatníkov. Spomenuli ste prostredníctvom, spomenuli ste prostredníctvom novým, ako dokážete inak ako cez internet prezentovať svoju prácu v krajoch? Áno, ako som spomínal už v úvode tejto relácie, buď sa prezentujeme formou internetu, čiže Facebooku, alebo uh, rôznymi, rôznymi, stránkami, ktoré teda sa snažia nezávisle informovať o našej činnosti, lebo bojujeme s tou uh, stále nálepkou a stále kauzami, ktoré sú na nás vymýšľané, aj keď to nie je pravda. Preto sme uh, prišli s ďalším, nie že nápadom, ale ďalšou formou uh, komunikácie s ľuďmi. A to sú práve naše noviny, v Nitranskom kraji sa volajú nažač Nitranský kraj a roznášame ich vo všetkých okresoch Nitranského kraja. Zatiaľ máme niekoľko desiatok tisícový náklad, ale plánujeme ho rozšíriť, alebo respektíve mesačne ho rozšírujeme. A je to len preto, že ho roznášajú naši členovia zase vo voľnom čase. Na poštu sa nemôžeme spolahnúť ani teda na nejakých kamelotov, ktorí, ktorí by pýtali za to peniaze. Čiže Prostredníctvom našich členov do schránok sa každý mesiac dostávajú tieto noviny, kde informujeme, či už o veciach, ktoré sa dejú na celoslovenskej úrovni našej, našej strany alebo na parlamentnej činnosti, pretože ľudia o tejto našej parlamentnej činnosti nevedia, pretože médiá, ktoré sú teda verejnoprávne, ani, ani nejaké veľké na Slovensku, masové médiá o nás neinformujú zámerne, pretože čo zíde z očí, to zíde z mysle. Takže je len na našich členov a teda sympatizantov, ktorí aj samizdatne tieto naše noviny tlačia a ponúkajú, aby sa ľudia dozvedeli pravdu. Sú ľudia, ktorí nie sú na internete, sú ľudia, ktorým sa noviny do schránok nedostanú. Máte nejaké kancelárie v Nitrianskom kraji, do ktorých by ste chceli našich poslucháčov pozvať Áno, kancelárie máme v Nitranskom kraji, v súčasnosti existujú tri. Krajská kancelária v Nitre je umiestnená teda do priestorov mestskej tržnice, do ľavého krídla. A ďalšiu, tržni... ďalšiu kanceláriu pardon, máme v Nových zámkoch. tá je oproti kostolu na námestí v dome Fúbor 2, ak sa nemýlim. A poslednú kanceláriu máme v Topolčanoch v obchodnom centre Mikado. Všetky kancelárie spomínané fungujú alebo respektíve sú otvorené pre ľudí pre širokú verejnosť každý štvrtok od 15. do 17. hodiny. Čiže ľudia sa môžu prísť, nie že posťažovať so svojím problémom, ale môžu sa tam stretnúť s okresným predsedom alebo so zastupcom okresného predsedu, môžu prísť s nejakým podnetom. Ak majú právny problém, tak môžu prísť s týmto právnym problémom a môžeme ľuďom teda poskytnúť bezplatnú právnu pomoc alebo s čímkoľvek, s čím môžeme pomôcť. Ďakujem vám za vaše odpovede a po hudobnom okienku sa znovu počujeme v štúdiu. Kde vás ľudia v najbližšom čase môžu vidieť a aké akcie plánujete? Členovia ľudovej strany naše Slovensko v Nitranskom kraji sa rozhodne najbližších dňoch budú zúčastňovať rôznych jarmokov a verejných akcií či už vo forme teda ich, ich, ako zberu podpisov pod petície, ktoré momentálne zbierame za vystúpenie Slovenska z Európskej únie a teda vystúpenie zo zločineckého paktu NATO, alebo sú to rôzne iné akcie, ktoré teda, na ktorých sa zúčastňujeme bežne. Vašou činnosťou sa zameriavate iba na mesta, alebo podporujete aj obce? Našu činnosť alebo respektíve aktivity smerujeme aj do obcí. Minulý rok sme napríklad v obci v Novozavonskom okrese v úlani nad Žitavou darovali detské ihrisko. V tejto obci lobovali miestní občania za detské ihrisko či už u predsedu aj dnešného samozprávneho kraja Ubelicu. Pokiaľ sme im nevyhoveli my a teda toto ihrisko sme im nedarovali tak dotiaľ nemali a takýmito akciami chceme pokračovať aj tento rok. Ale no, je tam problematika taká, že niektorí starostovia už len z princípu odmietajú našu pomoc a preto hľadáme kontakty na miestných poslancov, s ktorými je normálna reč a teda takéto veci sa dajú ľahko vyriešiť. Ako hovoríme, kde je vôľa, tam je cesta. Blížime sa k záveru našej relácie a vyberieme ešte pár otázok od našich poslucháčov. Poslucháč Mirko sa pýta, od koľkých rokov sa môže stať členom ľudovej strany Naše Slovensko. V zmysle zákona a teda platnej legislatívy na Slovensku sa človek alebo respektíve občan Slovenskej republiky môže stať členom politickej strany až po dovršení 18. roku života. Takže, drahý Mirko, ak budeš mať 18 rokov, kľudne sa obrát na niektorého okresného predsedu a, a teda poresním tvoje členstvo ľudovej strany Naše Slovensko. Poslucháč Milan, budem citovať jeho otázku, ktorá je obširnejšia. Najväčší náš problém sú cesty. Už teraz mám problém sa dostať od zámkov do Nitry. Cestujem niekedy aj hodinu. Cesta, čo sa dá spraviť za polovičný čas. Neviem, čo bude príchodom landroveru a kamiony na cestách, dedina za dedinou. Poslucháč sa asi chcel spýtať na nejakú rýchlosnú cestu, či sa bude plánovať. Áno, e, severo-južný e, obchvat teda mesta Nitri je naplánovaný od 70. rokov minulého storočia, a vtedy mal byť aj realizovaný. Ďalšie štúdie, ktoré nasledovali po ňom, hovoria, že v roku 2018, čiže v aktuálnom roku, má byť skolaudovaná a otvorená e, štvorprúdový obchvat mesta Nitry až teda po nové zámky, ktorý má byť následne napojený na Komárno, ale realita, realita je vlastne taká, že do dnešného dňa nebolo ani vytýčená trasa tejto, tejto, cesty novej. My sme lobovali, alebo respektíve aj spustili petíciu minulý rok za výstavbu takejto cesty. Ešte sa dodnes aktívne zbierajú podpisy a u ľudí sledujeme, že je veľmi aktívny záujem takúto trasu alebo takúto cestu novú spustiť, pretože dopravná situácia, čo sa týka od Topolčian, ak rátame obce Výčapy, Opatovce, čakajúce, Drážovce, tam je to ráno na hodinové kolóny, hlavne kvôli priemyselnému parku. Ďalej je to trasa Krškany, Nové zámky a respektíve naopak, takisto ráno od 7 hodiny e, sú tam neuveriteľné zápchy. A už štúdie poukazovali na to, že na tejto trase e, táto trasa už ďalej nie je udržateľná, jednak pretože prechádza veľkými, veľkými obcami kde je znižená rýchlosť na 50 km za hodinu a jednak pretože je to nerentabilné teda pre prepravcov. Ideálne by bolo, keby čím skôr sa takáto výstavba začne a odľahčí to, výrazne by to odľahčilo Nitru a celé západné Slovensko od takéto pomalej jazdy. Budeme na to tlačiť, budeme na to, na to, teda dbať, aby sa niečo takéto vybudovalo. Veď Slovensku momentálne nie je len na aj Južné Slovensko, kde sa všetky investície smerujú. Potrebujeme teda takúto investíciu z praktického hľadiska aj do Nitrianského kraja. Ďakujem. Vážení poslucháči, naša relácia sa dostala ku koncu. Týmto chcem poďakovať poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky a Nitrianskému krajskému predsedovi bakalárovi Janovi Kečkešovi za jeho návštevu. A vám, že ste zostali s nami až do konca. Prajem vám príjemný zvyšok večera a zostaňte nám verní každý pondelok, stredu a piatok. Pekný večer želám, do Vítajte na vlnách slobody. Počúvate rádio Naše Slovensko.